mám pre vás ďalšiu dobrú správu. Ako vidíte, tu nás za mnou stojíme práve pri tabuli obce Láb a ďalšia obec v poradí je Jakubov. Je tu úplne na novo zrekonštruovaná cesta, ktorú 40 rokov nikto nezrekonštruoval. O pár dní sa budú malovať čiary, keď sa cesta trošku rozjazdí, aby farba lepšie chytila na povrch. Takže ďalšiu cestu si môžeme označiť ako vybavenú a ďalší volebný sľub je splnený. Regionálne cesty Bratislava ako správca ciest 2. a 3. tried v Bratislavskom samosprávnom kraji sa neboja ani používať modernejšie technológie. To znamená napríklad v tomto prípade pri rekonštrukcii cesty 3. triedy 1107 medzi obcami Láb a Jakubov sme použili geosyntetika, v tomto konkrétnom prípade dvojosú geomrežu. Použitím týchto materiálov zabezpečíme dlhodobejšiu trvácnosť povrchu vozovky, nakoľko eliminujeme vznik trhlín ako od podložia, tak aj od vyjazdených kolej od nákladných vozidel. Pri tejto stavbe sme mali celkovú uzavierku komunikácie, čo nám umožnilo mať čo najmenej pracovný škár. To znamená, že výsledok tej cesty je kvalitnejší a vedeli sme to zrealizovať v skoršom termíne a vzhľadom na to, že sme nepotrebovali tú technológiu presúvať v polovičných profiloch, tak celkové náklady na stavbu sa aj dosť znížili. Nakoľko nie je povrch vozovky ešte vyzretý, budeme realizovať strednú deliacu čiaru a aj vodiace páseky. To znamená, že sa zvýši tá pasívna bezpečnosť na ceste 3. triedy. Toto je finisher, mašinka za asi 500 000 eur, ktorá robí tú poslednú úpravovú vrstvu vozoviek. Dnes sme skončili na ceste Láb Jakubov, 5,5 km cesty opravenej za rekordných 16 dní. Stroj sa presúva do Modry a ideme sa venovať 3-kilometrovému úseku v Intraviláne mesta Modra smerom na Šenkvice. Teším sa ešte, pokiaľ nezačne mrznúť, tak aby sme toho postihali čo najviac v rámci tohto ročných investičných činností. A ide to. Momentálne sa nachádzame v Malackách, tento most je cez rieku Malina a vlastne za môjim chrbtom je momentálne diaľnica smerujúca do Bratislavy. Na existujúcich pilieroch boli vybudované nové úvoložné prahy, na ktoré bola položená nová nosná konštrukcia celého mosta. Momentálne, keď sa pozriete na most, tak na moste sú uložené nosné nosníky a budú prebiehať viazacké práce do úrovne 20 cm zhruba a na to bude vyliatý betón potom.